Bystricou, víťaznou dohrávkou s Banskou Bystricou, budú kadeti opäť v akcii doma. Maťaš, ako si spomínaš na posledný zápas Bystricou? No, zápas bol z našej strany dobre zahratý. Použili sme na ich celoplošný pressing, ktorý fungoval. Vyhrali sme o dosť bodov. Tréner, tvoje hodnotenie je piatočného zápasu dohrávaného? Tak konečne bolo vidieť nasadenie, snahu, hlavne bojovnosť. Ako Maťaš povedal, v obrane to bolo dobré, pracujeme na celoplošnom pressingu cez osobného aj na zónový, takže bolo vidieť nejaký progres, z toho som veľmi rád. No a myslím, že zaslúžené víťazstvo, každý hráč odrobil svoje, každý sa zapojil aj do hry, čo ma teší, no a už sa tešíme na ďalších superov. No, cez víkend hráme so Spišskou a so Svitom. So Spišskou sme hrali, prehrali sme o 2 body. Myslíme si, že by sme mohli vyhrať. Zatlačíme na nich a so Svitom sme vyhrali, čiže pôjdeme do toho vyhrať. Piatok ste si napravili kuť, vyhrali ste. Tuším druhý zápas po sebe. Nie. Prehrali ste predtým 2 zápasy. Napravili ste si kuť? To ustrihneš. Napravili ste si chuť v piatok, čiže aké sú cieľe cez víkend? Tak určite, chceli by sme obidva zápasy vyhrať. To Spišská je dobré družstvo, ale odohrali sme u nich veľmi dobrý zápas. Tesne sme prehrali až z koncovky, kedy sme ešte mali aj strelu na remizu. No a verím, že doma to bude ešte lepšie. Dosť veľa vecí sme odvtedy zlepšili, natrénovali. No a nedeľu už potom so Svitom jednoznačne pôjdeme za víťazstvom znova. Budeme chcieť vnútiť superovi našu hru. No, veríme, že nás prídu pozbudiť aj naši super diváci, takže tešíme sa na to. Chalani, ďakujem vám za váš čas a